priemysle Prievidza robím od roku 2002. Vystriedal som niekoľko výrobných liniek a teraz mám na starosti jeden zo strojov na linke Papyrus. Papyrus je prevratná novinka v potravinárskom priemysle a som hrdý, že som toho súčasťou. Každý deň je iný. Stále sa učím nové veci, ktoré si potom predávam so svojimi kolegami. Pracujeme na trojsmenné a nepretržité prevádzky a častokrát za jednu smenu prechádzame na niekoľko druhov výrobkov. Preto musíme byť dobre zohratí, aby sme to zvládli bez prestojov. A čo je v práci pre mňa najdôležitejšie? No, že ma baví. Je dôležité, aby vás práca bavila.